Na začiatku môjho meno Stendu a dneska tu je taká maličká porovnávačka, keďže momentálne natáčam na mobil, hneď vám ukážem, hneď vám to predvediem. Natáčam momentálne na mobil, áno. Ale, keďže spolupráca, ako som spomínal, sa zo všetkých strán, nestíham to príjmať všetko, respektíve teda aj odmietať. To je jedno. Tu za mnou na poličke statív a zrkadlovečka. Takže, Linduška, posielam ti puzinku. A teraz, aby ste videli rozdiel v obrazoch, hej? To je rozdiel, čo? Tento whitebox natáčam už na druhýkrát, pretože na prvýkrát som bol tak trošičku nezaostrený, rozmazaný som bol. Ale podstatné je teda, že okrem zrkadlovky a statívu, čo som si požičal od Lindušky, ktoré patrí moja veľká vďaka, som si kúpil aj záznamník zvuku, ktorý v pomere cena-výkon je dosť teda akože výhodný, by som povedal. A ten budem používať, teda nemyslím, že ho budem používať na whiteblogy, skôr na normálne videjka, teda tak no. A čo som to chcel ešte povedať? Áno, táto zrkadlovka, akože ono to má dobrý obraz, len držať to takto a mieriť s tým na seba, tak to dá fakt zabrať, preto asi sa na tento krátky whitevlog už s vami rozlúčim. Myslím, že to by bolo zatiaľ všetko. Ak si tam niekto nový, hoďte tam palec hore a odber. Teda, ak sa vám to videjko páčilo, tak tam hoďte palec hore, ak sa vám to nepáčilo, hoďte palec hore, ak ste niekto nový, tak tam hoďte odber alebo komentár. A mne už odomiera ruka, tak sa s vami lúčim. Čus!